110 km, ako by som behal z Košíc do Popradu. Miesto toho však spravím okruh okolo Stropkova. Počas tejto mierne dlhej trasy budú lietať hore-dole nielen emócie, ale aj my, keďže dokopy nastúpame 3800 výškových metrov. Pre predstavu, toto je najvyššia budova na svete a má 828 metrov. Naposledy som si pri 100 km siahol na dno. Trvalo mi to viac ako 24 hodín a bol som posledný, kto tento pretek dokončil. A jediná cesta, ako sa pomstiť, je skúsiť to zas. 4:25. Dobré ráno. Smer New York. 10 minút musím byť na štarte, ale ešte sa musím uvoľniť. Na začiatok som si samozrejme rovno musel skúsiť, ako rýchlo dokážem ísť. Prvé kilometre som išiel s myšlienkou, že to chcem dať do 20 hodín. To sa však ešte zmení. Dvakrát. Prvý kilometr. 5 minút pred štartom som sa rozhodol, že si neberiem palice, tak uvidíme, ako mi vyjde moja metóda. Budú 100 km. ...10 km za 1 hodinu. Na to, že tu lazieme dosť dobre. To je tou kávou, čo som si dal na štarte. Zase lazieme. Ide to aj bez palíc. Prečo nemám palice? Lebo od útorka do piatka môj týždeň vyzeral takto. Čiže ešte včera som nosil betón vo fúrikoch, tak mi došlo, že dneska dám chrbtu a ramenám pokoj a zničím si len nohy. Ešte, že tu včera pršalo, takže dneska je môj taký malý cieľ. Nič si nezlomiť, nevyvrtnúť, a najlepšie ani tu nespadnúť. Za tých pár ultramaratónov, čo som už odbehol, mi došlo, že behať po tme je dosť na hovno. Čiže mi došlo, keď budem behať rýchlejšie, tak budem menej behať po tme. Stačí behať rýchlejšie. Toto je fakt, že najlepší spôsob, ako jesť, čo chceš. Včera som zožral šišky, croissanty s nutellou a mám z toho toľkoto výčitiek. 0. Polmaratón za 2,5, skoro jak na asfalte. Odchádzam z druhej stanice a zatiaľ som na 15. mieste, čiže super, už len 80 pred nami. Toto je moja pomsta v prvej stovke. Dokončil som pol hodinu pred limitom a myslel som, že zomriem. Dneska zomrie táto stovka. O týždeň končí leto. Toto je môj 6. ultramaratón za tento rok a začal som behať tento rok a neveril by som, že budem tu. Za pár mesiacov sa dá spraviť viac, než si ľudia myslia. Len sa musíš trošku snažiť. Najlepšie je, že väčšina ľudí sa nesnaží. Často sa ma na pretekoch ľudia pýtajú, koľko mám rokov, keďže som opäť najmladší účastník. Sú prekvapení, lebo toto je viac o hlave ako o fyzickej zdatnosti. Dnešná doba nám berie pozornosť a zabúdame sa sústrediť na seba. Musíš sa prestať pozerať okolo seba, čo si o tebe myslia iní ľudia, ale pozeraj sa do seba, aký chceš byť človek, čo chceš dosiahnuť a každý deň preto niečo spraviť. 30 km, 3,5 hodiny. Pomaly mi dochádzalo, že 20 hodín je príliš ľahké. Idem to dať pod 17, takže do polnoci. Za mnou Kanárske ostrovy, vykúpem sa a pokračujeme. Celkom som zmenil mindset pri týchto behoch. Už nerozmýšľam, že teraz sa budem šetriť, potom rýchlejšie a tak. Nie, proste som tu, trénoval som na toto, tak nechám všetko. Na každom kilometri nechám všetko. Nech som v cieli na nule. Chcel som tu byť, tak nech to stojí za to. Máme maratón za 5 hodín, ešte len začíname. Teraz bola celkom dlhá časť po asfalte. Ďakujem Bohu za lesy, kopce, tu nebudem liesť. Veľké nárazy na asfalt, mi nečariť. Trochu som to zakríkol. Niekedy si treba spomenúť, že nie si jediný, čo tu zomiera, čo tu musí liesť, všetci ostatní musia liesť. Takisto je v živote. Každý má ťažký život, každý má problémy, rodinné, finančné, mentálne, neviem čo. Čiže je na každom, aby si ich vyriešil. Čiže mňa tu lanovkou vlastne nikto nevyťahne. Konečne bežím, lebo toto tu je otras. Teraz ideme dole. 60 km, 7,5 hodiny, som to nevydržal. Full service obed, vypustil som záťaž, už len 50 km. Musel som si natrieť podpažie a neviem, jak dlho mi to pomôže, ale som zostal ošúchaný, tu nápodobne, nohy stuhnuté, zábava začína až teraz. Prišiel som tam 13, ale tak kým som odišiel z 5-hviezdičkového hotela a vykonal som všetko, čo bolo nutné,
tak možno pár ľudí predbehlo. Chcel by som to dokončiť ešte v sobotu. Keďže bežím každý deň, keď to dokončím ešte dnes, a zajtra sa môžem ísť rovno prebehnúť. Ešte, že mi tam dali kurča, lebo už som sa bál, že títo chlapci nedostanú dostatok proteínov, aby rástli. Kto sa bojí, nech nechodí do lesa. Sú 3 hodiny a tma je už aj tak. A z nejakého dôvodu som nadmerne citlivý na kofeín z toho energetiáku, ktorá normálne, ja keby som na drogách. Nechcem nič vravieť, ale prvé, čo si dám, keď prídem domov, je hovädzí steak. Wow. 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 Teraz lezieme tu trio na konci, trio kopcov. Sa mi vôbec nepáči, to je stvorené na to. To vezme takto, tvoju štipku nádeje, štipku duše. Ale dneska nie. Dnes budú tie kopce ľutovať, že mi stoja v ceste. Zase narúšam cestnú premávku. Mohol by som ísť doprava a skrátiť si to. Dneska asi nie, aj tak nemám čo iné robiť. Ideme vľavo. Elektrický ohradník. Aha. Prečo sa asi kýve? Takže ho podleziem, iba toho nepodliezol. Na rameno takto mi odletelo. Plus energia. New York City. A sa ešte vrátim, keď to je stropkou. Som na 12. mieste, ešte 36 km. Už som tu 10 hodín. Toto tu už mám za sebou. Teraz som niekde tu. Tieto dve krásy. A môžem ísť spinkať. Zábava ešte nekončí. Lezieme na najhorší kopec. Mal som sa stretnúť s podporným vozidlom, mojou mamkou, na stanici o 9 km. Už hodinu jej volám, nezdvíha mi. Čiže mám celkom adrenalín, lebo neviem, čo sa deje. Nepríjemné, veľmi. Dobre. Toto je akože čo? Toto je zlý vtip, však tu zomriem. Toto je čo, Spartan Race? Ďaká Bohu, mamka len pri sebe nemala mobil. Aspoň som mal 2 hodiny adrenalín a prešla mi všetka bolesť. Tak ešte z toho vyťažím čo najviac. To mi už svieti na cieľ. Pozdrav z neba. Odchádzam z ďalšieho vyžieráku, lezieme ďalej. Až úplne na vrch, potom je čas to zničiť. To by bolo také nádherné, až na to, že tam musím vybehnúť. V mojej hlave to nie je pekné. Hrajú mi tam slová všetkých ľudí, ktorí mi neverili. To mi slúži ako dostatočné palivo na to, aby som sa aj po hodinách na zničených nohách stále snažil dať zo seba viac. Od polovice myslím na to, ako sa postavím pred hodiny v cieli a aký to bude pocit. Toto nie je len motivácia, ktorá odchádza hneď, ako narazíš na prvú prekážku. Toto sú stovky hodín, tisíce kilometrov, slzy, bolesť a všetko, čo viedlo k tomuto momentu. Teraz asi 4 km len dole. Chádzanie kopcom je asi väčšia bolesť, jak lezenie. Malá pauzička a ideme si zničiť kolená, čo? Obľúbená činnosť mojich všetkých hejterov. Už som vedel, že to dám pod 17, tak som to nemohol nechať tak. Tu ma napadlo, že možno je šanca, že to dám pod 15 hodín. Mám necelé 3 hodiny na to, aby som odbehol 20 km, ak to chcem dať pod 15 hodín. Chcem. Idem do Svidník City. Odchádzam z predposlednej občerstvovačky. Mám 90 km a ideme bojovať s časom. Jasné, časovo by to bolo celé v pohode, lenže niekto nám tu kazí narodeninovú oslavu. Niekto je toto tu. Bohužiaľ, všetko alebo nič. Bolesť je garantovaná, stretneš sa s ňou na 110 kilometroch, ale aj v živote. Stačí si len uvedomiť, že všetko raz skončí a preto to nemôžeš vzdať, keď je niečo ťažké. Keby to bolo ľahké, tak by to nestálo za to. Musím si pohnúť, lebo som si nevybral zo zadu čelovku. Mám asi 8 km do ďalšej stanice. Všetko hore kopcom v lese. A až tam im poviem, nech mi ju vyberú, lebo keby si mám teraz dávať toto dole a vyberať si ju sám, tak prichádzam očas. Už to bude okolo mňa nejaká lesná zver. Bohužiaľ som možno vyzdržal, už som nič nevidel, musel som to rozbaliť. Ak to chcem dať, tak musím dať 13 km za hodinu a pol. Nemám perfektnú výbavu, plán, talent, skúsenosti, mám iba cieľ. Keď pred sebou vidíš niečo, čo chceš spraviť, tak zistíš, ako to spraviť. Mám hodinu a ešte 10 niečo kilometrov predo mnou. Neviem, či to dám, že ak vidíme predo mnou občerstvovačka, sadnem si a resetnem hlavu. Je tam na konci ešte jeden kopec, uvidíme. Mám presne stovku, za 14 hodín, dosť dobré, ale práca nie je hotová. Idem z poslednej, je to už len dole kopcom, snáď, ale mám 50 minút na 9,5 kilometra. Poďme to skúsiť. 103 km, oficiálne, najďalej, čo som kedy bol. Ešte trocha pripočítame, nie? Je to o tom, skúsiť, čo vieš. S tým, že či nevieš, či si to vôbec schopný spraviť, tak to je ideálne. To sa proste musíš snažiť.
Dobre, som 16. Už to vypínam, lebo sa oslepujem. Mám posratú čelovku, čo svieti pol metra predo mňa. Idem si to užiť v pokoji sám. Moje nohy už sú zabetonované. To je dobré, lebo s betónom už mám skúsenosti. Došlo mi, že môj cieľ už teraz nedokončím. Musel by som behať kilometr za 5 minút. Nemám čo stratiť, takže aj tak do toho dám všetko. A pôvodne som mal cieľ to dať do 20 hodín, čiže poďme aspoň vypustiť všetko to málo, čo zo mňa zostalo. Možno som podcenil svoj cieľ. Určite som ho podcenil, ale radšej nedosiahnem niečo ťažké s tým, že som do toho dal všetko, ako by som dokázal niečo ľahké a vravel by som si, že som mohol spraviť viac. Ja som idiot. Už som ináč v populácii. A teraz som zistil, že tú čelovku viem nastaviť, aby svietila ďalej, ale ja som si ju stále nastavil tak, že svietila kratšie. Pokračujeme zase v lese. Týpci mi povedali, že vraj cez nejakú vodu. Dúfam, že sa ešte aj vykúpem nakoniec. No oni to mysleli doslova cez vodu. Hej. Doslova cez vodu. Jasné, že tu je posratý kopec nakoniec do riti. Klasický. Čo iné som nečakal. Voda v stopánkach. Celé nohy oškreté do riti. Ešte som šľapať. Bomba. 4 dokonca. To nie je ani že cesta. To je proste, že krížom cez les takto hore. S mokrými nohami do riti. Ale presne toto chcú. Takže čo s tým spravím? Absolútne nič. Môžem ísť pekne, jak mi šéf povedal. Ešte som si to aj vylepšil. Bomba. Celá noha. Toto by malo byť trestné. V živote by som nepovedal, že budem mať takú radosť, že som v stropkové. Mám 2,5 do konca. Uvidel som za sebou ešte jedného týpka, tak to už mu nedám. Prečo toľko beháš? Len si kazíš zdravie, v 40-ke nebudeš vedieť chodiť, kedy si dáš pauzu. Nejde o umiestnenie ani o čas. Ide o to, či si lepší, ako si bol.